bude sranda s touto babikou. Dobre, že sme si ju teraz vzali na tábor. Čo, babi? Presne. Možno bude aj sranda, možno aj trochu strašiteľné. Ale to určite nie. Hej, Perla, prestaň ma strašiť. Ale veď čo je, no. Bojíš sa aj z takej malej udalosti. Ale Gori, prestaň. Ale keď ja sa bojím v noci. Vážne, Gori. Dobre. Nič sa nebude strašiť. Ja si tu zatiaľ sadnem a poďme už spať. Ale veď babi, veď ešte sme si ani nezahrali. A čo by sme si mali zahrať? Nejakú hru. A už to mám. Babi, vstávajte. Prečo? Lebo som vymyslela hru. Poďme si zahrať schovávačky. Ale veď sme iba dve. Aké dve? Veď 3. Sme sestry, prosím ťa. A máme chvost. 1 chvost. Ale veď Perla, to bude sranda. Aspoň ju posluchneme raz. Prosím, babi. Dobre, trblietka. Tak, kto počíta? Ja som to vymyslela, takže vy by ste mali asi počítať. Hej, Perla, a čo ty na to? No dobre, aj keď sa mi tak veľmi nechce. Tak, môžeš začať počítať. A do koľko sa vlastne počíta? Počíta sa do 20. Tak, ideme na to. 1, 2, 3, 4, 5. Hej, Gori, určite sa musíme niekde. 4, 5, 6. Poďme sa rýchlo skryť. 7, 8, 9, 10, 11. Hej, čo myslíš? Napočíta vôbec do koľko? Hej, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Schovaný, neschovaný, už idem. Kde by sa tak mohli... Tu ste, vidno vám chvost. Ale nie, to je blbosť. A vy počkajte do 30, keď je to blbosť. Nie, poďme už si dať čo iné zahrať. Už je tu strašná nuda. Veď Perla, Gori, čo je vám? Veď bude sranda. Ale my sa nechceme takto hrať. A ako sa potom chcete hrať? Poďme sa hrať s tým maskotom, ktorý nám dali, aby sme potom roztlieskavali. Ale to je maskot. My sa do toho musíme obliesť, iba keď pôjdeme roztlieskavať túto do New Yorku. Nejdeme do New Yorku. Furt si myslíš, že ideme do New Yorku. Perla, presne sa zakokotávať. Aj ty, ko chceš. Dobre, nejdeme do New Yorku, ale proste ideme do Kanady. A nie, určite ideme do New Yorku. To nie je pravda, že ideme do Kanady. Kanada je podľa mňa hrozné mesto. A prečo? Veď to je najlepšie mesto na svete. Je to vôbec mesto? Dobre, tak možno pôjdeme do Kanady.